Naše volejbalistky v 14. kole narazili na silného súpera z Bratislavy. Žiadne prekvapenie sa bohužiaľ nekonalo a súperkám sme podľahli 2x3-0. V sobotu novomestské juniorky privítali pred vlastnými divákmi súperky z hlavného mesta. Bratislavský Vivus prišiel do mesta s jasným cieľom získať body a priblížiť si tak finálový turnaj majstrovstiev Slovenska, ktorý je pre domáce už tak troška pasé. V dnešnom zápase v podstate my nemáme čo stratiť. Každého súpera z týchto popredných tímov máme šancu s nimi hrať vyrovnanú hru, pokiaľ budeme veľmi dobre podávať a hrať šikovne na útoku, nebudeme tam kopiť množstvo chýb. Zvolenú taktiku sa však našim dievčatám nepodarilo premietnúť na palubovke a tak sme väčšinu stretnutia ťahali za kratší koniec. Prvý set 25-13, v druhom sete sme vstúpili zase veľmi zle, 16-4 sme prehrávali, keď tréner vystriedal dve hráčky, tak sa aktuálne ako chytila na podaní Fraňová, ktorá dokázala teda 80 krát podávať a dokázali sme aj ubrániť a my sme potiahli zase na servise, keď sme podali na hráčky, ktoré super vystriedal, čiže tam klesol výkon u supera. To bola jediná slabšia chvíľka Vivusu. Záver druhého setu aj nasledujúci tretí dotiahli do úspešného konca a pripísali si tak dôležité 3 body. V odvetnom zápase sa obraz hry nezmenila, dominancia favorita z Bratislavy pokračovala. Zverenkyne Šujanovcov si nepripísali na svoje konto ani jeden set a tak ich súperky vyprevadili znova jednoznačne 3-0. Po 14. kole si postupové priečky drží na prvom mieste 69-bodová Slavia UK pred Bílikovou a CO Penitrov. Novému mestu patrí 7. miesto s 20 bodmi. Pavol Kolečanský, Televízia Pohoda.